Mne je ľúto, že toto Smerohlas, teraz Smerohlas, Smerodina, prepáčte, ospravedlňujem sa, chlapci, že toto zarezali. Že toto zarezali. Zarezali sme dobrovoľných alebo poctivých polovníkov. Lebo tu na, priniesli ich na námestie, priniesli na autobusoch členov Slovenskej polovníckej komory. A ja som rád, že to aj v tomto vystúpení to môžem povedať. Lebo to nie je o normálnych hasičoch. Pán poslanec, nie je to, problém je, že... Nie je to o normálnych hasičoch, nie je to o normálnych... Pán poslanec Pročko, môžem vám niečo povedať? Nie, je nie, to o nemôžete povedať, pretože sa máte venovať prerokovanej veci, nerokujeme táto o poľovníkoch. Táto téma s tým súvisí, úzko s tým súvisí. Táto téma s tým úzko súvisí. To je to isté, de facto aj de jure. Prosím vás, neprerušujte ma. Ja vás budem prerušovať, kedy chcem. No, samozrejme. Schôdzu vediem ja, pán poslanec, ano. Nie vy. Jasné. Máte sa držať prerokovanej veci, tak sa tu nerozkrikujte. Dobre. Ak máte problémy so seba ovládaním, tak mi to kľudne povedzte, preruším schôdzu, dám vám pauzu. Trafená u Zagágala, videli ste? Takže chcem povedať, že naozaj aj toto, čo teraz ideme urobiť, alebo čo chceme urobiť s dobrovoľnými hasičmi, nie je nič zlého. Je to len na pomoc. A počuli ste, sami dobrovoľní hasiči vidia, čo sa tam na tých obciach deje. Sami vidia, že tie peniaze, ktoré dostáva občianske združenie, im nijako nepomáha. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec, chcem vás len upozorniť, že pokiaľ neprestanete narúšať priebeh schôdze, čo robíte celý čas to tam robíte, vykážem vás z rokovacej sály. To vám hovorím úplne vážne. Mám vás plné zuby za 3 roky. Ak máte problémy so sebaovládaním, zabezpečím vám Lexaurin. 8 faktických poznámok. S prvou, pán poslanec Ševčík. Ďakujem, nie je to faktické. Ja som sa prihlásil ako reakciu na vás, pán podpredseda. Ďalšia faktická poznámka, vypnite ho. Pán poslanec Mikulec.